Patril k najtvrdším kritikom Štefana Harabina, dlhodobo kritizuje korupciu v justícii. Čo si myslí o svojich kolegoch, ktorí si písali s Marianom Kočnerom? Súdca Najvyššieho súdu, Dušan Čimo. Vítajte v relácii na rovinu. Dobrý deň, Nemáte problém, keď snímame vašu tvár, hoci ste súdca? Nie. Myslím, že podujal som sa na tú verejnú službu, aj v orgánoch, ako je napríklad súdna rada Slovenskej republiky, s tým súvisí, že musí, musia ľudia poznať, kto za nich rozhoduje. No, Monika Jankovská s tým problém má. my sme doteraz zverejňovali ju, tak povediať, v plnej kráse. Dnes je musíme oči prelepovať páskou. Nie je to absurdné? z môjho pohľadu áno, pretože keď niekto sa stal verejne známym v čase svojho pôsobenia v orgánoch, nazvime to politických, tak dosť ťažko možno očakávať, aby bol následne anonymizovaný tak, aby už jeho podoba dostala utajená. To, čo sa dnes deje v slovenskej justícii a v súvislosti s Kočnerom, strámov a ďalšími vecami o dobratí mobilov, má nejaký svoj začiatok niekde. Vy ste zhruba 10 rokov dozadu, 2009, boli jedným z iniciátorov vyhlásenia 5 vied, ktoré smerovali voči Štefanovi Harabinovi, jeho praktikám, v justícii, voči atmosfére strachu a tak ďalej. Nemali ste vtedy obavy z nejakých konzekvencií, že sa vám pomstí, že budú nejaké problémy? Ako to vlastne dopadlo celé? Tie obavy, samozrejme, sú asi prítomné vždy, ale jednoducho ja som sa vyjadril vtedy, aj keď, keď tých 5 vied vznikalo, že tá situácia v tej justícii sa vyhrotila takým spôsobom, že už sa nedalo mlčať a že bolo nutné, aby sa ozvali tí, ktorých sa to bezprostredne priamo v tom čase nedotýkalo, pretože potom už by vlastne tá atmosféra strachu bola podľa nášho názoru tak rozosiatá, že už by nebolo toho, kto by sa mohol ozvať a kedy by sa proti všetkým, ktorí by sa ozývali, e, dal úspešne použiť aj ten argument vykričíte preto, lebo sa proti vám ide. No ale teda neboli žiadne konzekvencie. E, boli také mierne, ako hovorilo sa, že, že budú alebo že treba niečo urobiť. Stretol som sa aj s takou úsmovnou príhodou, keď mi boli tlmočené slova. A mojej vtedajšej predsedničky súdu, že ona nepôjde, pretože viete, on je taký čudný, jeho aj tak nezastavíme. Ale to bolo, to bolo asi tak všetko. Ja si myslím, že tým, že sme vlastne aj vystúpili z nejakého toho zákrytu, alebo z tej tzv. šedej masy, ako sa hovorí, tak aj tí zástancovia vtedajších pomerov v justici mali problém trošku s nejakými krokmi proti nám, lebo vedeli, že by sa to stretlo s publicitou pre nich asi nežiadúcov. Boli také, dalo by sa povedať, drobné schválnosti, že sme dostali nad rámec tej dovtedajšej agendy nejakú inú, asi zrejme, aby sme mali viac práce a nemali, nemali čas robiť takéto aktivity. A to, čo sa dnes deje, je nejaký dôsledok tej harabinizácie súdnictva, alebo to sú nejako oddelené javy? Netrúfam si to hodnotiť, to je asi zrejme širší, širší problém, ale som presvedčený, že istý diel, istý diel na dnešnej situácii má aj to, akým spôsobom sa tie pomery v justícii vyvíjali a že sa svojím spôsobom nejak neupratalo, alebo keď sa upratalo, tak sa upratalo v niektorých ohľadoch len na oko. To znamená, že vymenili sa osoby, ale niektoré praktiky ostali. Nedávno ste znova iniciatorom ďalšej výzvy alebo vyhlásenia, ktorú adresujete vašim kolegom, ktorí boli v tréme a tak ďalej, vo smere prerušenia funkcie a tak ďalej. A zdá sa, že už to nie je len o Harabinovi. A, a no, 10 rokov je to paradoxné, že to je od tej výzvy jemu. Čiže čo sa to dnes deje? V čom je ten problém? Ako ste ho aj vy pomenovali? A prečo sa to vlastne stalo, že sme dospeli až do tohto štária? keď je sudca Pomaly nadávka. Asi si to uvedomujete. Áno, áno, je, je to pravda. E, takto, ja som nikdy netvrdil, a vrátil by som si tiež k tomu, že, že vtedy to bolo len o Harabinovi. Ja, ja som presvedčený, že keby tam nebolo x ľudí, ktorí mu nejakým spôsobom pochlebovali, vychádzali v ústrety, alebo pomáhali mu budovať ten systém, tak e, by sa to nestalo. Keby sa mu vzopreli, akože proste všetci ale on bol istou nejakou personifikáciou, personifikáciou toho problému, ktorý, ktorý v tom čase nastal a tým, že odišiel alebo uh, bol prinútený odísť z postu predsedu súdnej rady a predsedu najvyššieho súdu, uh, sa ten problém nezmenil uh, zásadne, pretože tí jeho pomáhači alebo tí, ktorí nejakým spôsobom uh, sa spolupodielali na vytváraní aj tej atmosféry strachu, aj tých tých nežiadúcich opatrení, tak tí všetci nepodchádzali alebo podchádzali len postupne. Niektorí zostali a naďalej nejakým spôsobom ten systém tvorili. Čiže sudcovia ako je Monika Jankovská, ako David Lindner, Vladimír Sklenka sú vlastne akými si pohrobkami Štefana Harabina v istom zmysle? V niektorých ohľadoch sú dokonca jeho súputníkmi. Ak sa nemýlim, tak napríklad pani kolegyňa Jankovská bola predsedničkou súdu, súdu v Trenčíne, ktorú myslím, že menoval priamo on, keď bol ešte ministrom a respektíve bola akože teda súdkyňou aj v tej dobe. Niektorí tí e, súdcovia sú potom takí, ktorí vzýšli z tých pomerov. To znamená, že dá, dá sa povedať, že tá justícia nie je nejakou osobitnou vzorkou spoločnosti, ale do istej miery odráža, odráža obraz celej spoločnosti. A je zrejme e, príznačné, že keď je to systém do istej miery uzavretý, že si, že si aj tých nástupcov nejakým spôsobom vytvárať na svoje oblasti. keď to veľmi zjednoduším, tak rozdiel medzi nimi a Harabinom je len v tom, že oni boli prichytení, že si písali s Kočnerom, boli prichytení pri nejakom, dajme tomu, pochybnom konaní. On nebol, ale v zásade sú z toho istého cesta? E, neviem povedať, že či sú z toho istého cesta, zase takto by som až ťažko generalizoval, ale môžeme povedať, že to cesto je podobné. A a že, že, boli prichytení alebo neprichytení, no tak aj, aj doktor Harabin bol konfrontovaný s viacerými obvineniami voči... Áno, komunikácia s Bakim Sadikým, drogovým ano, díle, takže, no. takže tam ako zrejme asi zase také, také zásady. Ale je to podobné ražie. ako s Gorilou, že Penta bola nachytaná, Genty nebola a ďalší tie, že plus minus je to ako keby podobná situácia modelová. Áno, asi nemôžeme hovoriť o tom, že kto bol prichytený a kto nebol prichytený. Môžeme potom používať asi zrejme aj také tie prímery, ako je tá príslovečná špička ľadovca alebo niečo podobné. Ja sám som osobne teda presvedčený, že že drvíva väčšina kolegov týmto problémom netrpí, že sú to, sú to zlyhania. No, tu by som systém, trošku ale... polemizoval, k tomu sa ešte dostaneme. Prekvapilo vás niečo, keď ste čítali Kočnerovú trému, myslím vo vzťahu k vašim kolegom sudcom? No, tak do istej miery ma prekvapila tá, tá vulgárnosť komunikácie miestami. Najmä Moniky Jankovskej asi. No, hm, hovoríme teda o tých kolegov, alebo teda a o tom, že proste nejak nemali zábrany preberať veci, ktoré by z môjho pohľadu boli u sudcu, ktorý si ctí aj zásady etiky a všetko ostatné, by mali byť tabu. Ale No nehovoriac o tom, že sudcovia by nemali veľmi chodiť na spoločenské podujatia, boli s na nejakej zabíjačke, oslave a mnohí, napríklad David Linter sa tým netaj, že rád chodí do spoločnosti, stretáva sa s ľuďmi. Vy to ako vidíte? Je to tak, že sudca by mal byť zdržanlivý aj vo vzťahu? Ja, ja, som zastancom práve toho, že ten sudca by mal byť zdržanlivý. My sme na, na tú tému už viedli debatu aj na pôde súdnej rady, ale ja som si práve zo slov pána profesora Holendera, bývalého podpredsedu Ústavného súdu Českej republiky, vzal práve to, že ten sudca, keď príjme, príjme túto funkciu, tak istým spôsobom ako keby vstupoval do istej rehole a to znamená, má má povinnosť byť zdržanlivý a tie kontakty, ktoré aj mal z minulosti, minimalizovať v tom, v tom smere, aby nevznikali tieto podozrenia, aby, aby skutočne nenarušoval to objektívne zdanie nestrannosti výkonu tej funkcie. Ale väčší problém je asi to, že s ním jednali alebo si písali o konkrétnych rozhodnutiach, konkrétnych kauzach, pričom je tam podozrenie z korupcie, zneužitia právomoci, mnohým boli zabavené mobily, prerušený výkon funkcie. Je to, čo ste sa dozvedeli o nich, najväčšia o čo ste sa dozvedeli o kolegoch z tej, z tej trémy, alebo ste možno mali ešte horšiu predstavu? E, Takto, horšiu predstavu. Ťažko hovoriť, Pavlo, porovnávať to s tými predstavami. Priznám sa, že... Tak máte nejaké informácie z toho prostredia, sa, že už roky... sudcovi plus-minus niečo viete, má nejakú povesť. Prekvapilo vás to? E, Takto, prekvapilo ma to, že, že, je relatívne masový výskyt, výskyt tých kolegov ako v tej komunikácii. A to znamená, že, že ako keď to povieme, to, čo som povedal pred chvíľou, že je, som si presvedčený, že drevej väčšiny kolegov sa toto netýka, ale aj tak som rozsahom, rozsahom tých ľudí, ktorí sa tam vyskytli, zaskočený alebo prekvapený. Na druhej Môže strane, to byť naozaj len tá špičko Ladovca? To nevieme, to samozrejme. Momentálne sme vo fáze, keď tie prepisy tej trímy sú, sú už momentálne brané ako dôkaz a keď, keď dokonca autenticita tých prepisov je už potvrdzovaná niektorými aktérmi. Čítajú sa na súde. Áno, takže už, už vieme vieme pracovať aj s týmto. Ale Uh, priznám sa, že ja som v justícii už dlhé roky, vlastne som mm. prednedávnom komentoval, že už som sudcom 400 ročie a tým pádom už o mnohé ilúzie uh, som prišiel. Uh, na začiatku som bol presvedčený skutočne, že ak toto je, že to je absolútne okrajový jav. Teraz vidíme, že že je to asi Dnes si to už lepší. nemyslíte. Áno. Dnes, no, Vy ste si to povedali v súvislosti s korupciou, že kedy si som to považoval za okrajový ale dnes si to už nemyslím. Povedali ste to z hodolkonosti pre aktuality dva roky dozadu. Čiže to platí. No, tak uh, ukazuje sa, ukazuje sa, samozrejme, uh, pokiaľ hovoríme o korupcii, tak samozrejme ide o trestnú činnosť, ktorú, ktorú treba riadným spôsobom preukázať. <súdňujem> prepačte ale je pravda, že uh, ak sa potvrdia tie podozrenia, alebo tak, tak áno, tým, tým je zásadným spôsobom vyvratený, moje, pôvodné zmýšľanie. samozrejme nezorke. personálna korupcia, rodinkárstvo pri obsadzovaní funkcií a tak ďalej, to asi sa, na tom sa nič nezmení. Na, na, to sa poukazuje a to myslím si, že to je neočkriepiteľný jav, pretože na to poukazujeme okrem iného napríklad aj aj v súde Slovenskej republiky, keď napríklad riešime ten problém kolegov, ktorí majú byť odvolaní z dôvodu. K tomu sa ešte dostaneme. Mm -hmm. Je to, čo ste sa dozvedeli z tej trémy, reálny alebo skreslený obraz o slovenskej justícii? Lebo ľudia majú tendencie zjednodušovať, ako sme hovorili, dnes je súdca nadávka, ako keby, že do akej miery to ako keby vrhá negatívne svetlo na celý stav No problém je, že ľudia majú tendenciu generalizovať, všetci, ako myslím si, že aj dokonca nevynímajúc. A je pravdou, že práve tie zlé príklady alebo zlé, zlé obrázky vrhajú negatívne svetlo na, na celý stav. E, Sudcovia sa proti tomu samozrejme búria, aj tieto vyhlásenia sú nejakým spôsobom snahou snahou vymedziť sa voči, voči týmto nešvárom a skúsiť pracovať na tom, aby ten, ten trend dalo by sa povedať, pokračujúceho poklesu dôveryhodnosti justície v očiach verejnosti, aby sa zastavil a podľa možnosti, aby sa uh, nastolila, alebo teda, dalo by sa povedať, aby sa uh, zaradila spiatočka v tomto smere. A dá sa padnúť ešte hlbšie? Nie sme už na úplnom dne? Nie je už prerazené možno? Hovorí sa, áno, áno, to, to je dosť, dosť, častý prímer, že niekedy sa tie dná dajú aj preraziť, pretože áno, je, je totiž problém ten, že Niekedy máte pocit, že existujú nejaké hranice, za ktoré sa už nedá ísť a potom naraz zistíte, že áno, že ešte aj tieto hranice môžu byť prekročené. Ale myslím si, že je pravda, že sa to generalizuje. Ja to niekedy kolegom zvyknem vysvetľovať aj tak, že musíte zobrať ako nutnú súčasť nášho povolania aj to, že dobrá a kvalitne vykonávaná naša práca je, je normou, ktorá si nejakej osobitnej pochvaly nezaslúhuje. No dobre, hovoríte, že to sa to nedá obecniť, ale prečo potom pod tými výzvami, teraz prvá bola 5 viet, 10 rokov dozadu bolo 116 podpisov, teraz pod tou druhou výzvou, kde apelujete na kolegov z Trémy, je 180 plus-minus z 1400, čiže čo je plus-minus okolo 10%. Prečo potom tak málo podpisov? Ak to nie je všeobecné, a už väčšina sociov je skorumpovaných, pochybných. Jednu vec by som, ako jednu vec by som vnímal možno to, ako je vnímaný ten stav. To znamená, keď hovoríte, že či je teda tá korupcia nejaký, nejaký rozšírený šiel alebo nie. Na toto nemám samozrejme dostatok poznatkov. Viem však o tom, že súdcom často robí problémy nejakým spôsobom sa v určitých hraničných situáciách stavať na jednu alebo druhú stranu. A vy ste povedali, povedali, že zhruba 15% je tých, akože nazvime to, že férových a kritických, 15% je tých za zachovanie toho súčasného stavu a zvyšok je močiaca väčšina. Dokonca že sa to preklapa, že aj časť tej močiacej väčšiny sa pridáva k tým úvodzovkách nehodným. Je to tam, tak stále? No ono to tak býva a v tých kritických situáciách sa to samozrejme niekedy prejavuje. Väčšinou takým lakmusovým papírikom bývajú voľby, ktoré sa udejú niekedy v sudcovskom stave, alebo niečo podobné, pretože tam z tej močiacej väčšiny samozrejme je pri najmenšom určité percento, netrúfam si odhadnúť, aké vysoké, ktoré má oba, obavy, obavy z akejkoľvek zmeny lebo samozrejme tí kritici súčasných pomerov samozrejme sú aj obraznými vlajkonosičmi tej zmeny. Musí nastať a, a tej zmeny, ktorá by mohla nejakým spôsobom sa dotknúť aj tých kolegov, ktorí pochádzajú z tej mlčiacej väčšiny je mm, takých asi zrejme dosť tých kolegov, ktorí s týmto môžu mať problém. Na druhej strane práve ja som vnímal, že tí kolegovia majú problém sa v tom spore skutočne postaviť na jednu alebo druhú stranu sporu z nejakých, nejakých bližšie neurčených dôvodov. Proste jednoducho im je v, tom, v tej šedej zóne obrazne povedané, alebo sa cítia nekomfortne. Ja to ja skúsim porovnať s policiou. Bývalý šéf týmu Gorila Marek Gajdoš povedal, že v policii je zhruba 50 ľudí normálnych, ktorí chcú pracovať a zvyšok sú leniví všelijakí. Na prokuratore je to plus, mínus, možno podobne ako v súdnictve 70%, je tam očiaca väčšina a tých 30 je tak rozdelených, ako hovoríte. Koľko súdcov je podľa vás férových a koľko skorumpovaných, ak by ste to percentuálne mali vyjadriť? Absolutne si to netrúfam odhadnúť, ako hrozím sa akéhokoľvek odhadu, ktorý by sa v krátkom čase mohol ukázať nejakým nesprávnym. Som stále presvedčený, že tých slušných je väčšina. A medzi tých slušných samozrejme radím aj tých, ktorí majú rôzne osobné pohnutky preto, že sa k akciám, alebo dalo by som povedať, k aktivitám, ktoré kritizujú súčasný stav, nejakým spôsobom nepripávajú. Že sú skrátka apatickí, ako sme sa raz bavili, že dobu temná nahradila apatia a že v podstate sa zmenila len forma, na vonok sa nejako nevystupuje, nekritizuje. Vy to ste to nazvali politikou premalovania vývesných štítov. Áno, prečo som to nazýval a myslím si, že to, to, to označenie ešte stále ako je na mieste. Ja som ho vlastne zopakoval v rámci niektorých procesov v súdnej rade že mne prekážalo, keď po znovu zavedení kultúry formy, ako neprišla aj kultúra obsahu. To znamená, že sa nezmenili tie kľúčové veci, ktoré deformujú to prostredie. A je to, je to, podľa môjho názoru takto. Vy ste v komisii, ktorá skúma tú komunikáciu viacerých sudcov s Marianom Kočnerom. Čo ste doteraz zistili? Aký výsledok vlastne od toho očakávate? No, tá komisia bola pôvodne zriadená na to, aby sa vyporiadala s tými, s tými sudcami, alebo teda aby nejakým spôsobom obstarala si vlastné poznatky vo vzťahu k tým sudcom, voči ktorým boli vykonané tie, tie úkony. To znamená, keď došlo k vydaniu tej mobilnej telefónnej techniky a, a počítačov. Dneskôr, Mimochodom, bolo to v poriadku, to zabavenie Oni sa stiažujú, že to zabavenie mobilom a spôsob, akým sa to udialo, nebol fér. To by som, som ponechal samozrejme na to, aby sa to vyriešilo v rámci, v rámci trestného procesu a orgánov činných trestov. Ale vy ja v tom nevidíte v tom, ako v princípe problém? Nie, nevidím v tom, pretože uh -huh. skutočne si myslím, že tú jedličnú povinnosť má každý a uh -huh. ja som povedal, že keď to napríklad predseda Krajského súdu v Bratislave, možno aj ten spôsob toho zásahu kritizoval na pôde súdnej rady, tak ja som povedal, že tu nejde o nejaký neprimeraný zásah výkonnej moci do moci súdnej. O tom by sme mohli hovoriť vtedy, keby nejakým spôsobom výkonná moc ovplyvňovala rozhodovanie súdov, to znamená pravú podstatu ich činnosti. No, strane, súdcovia nie sú niečo viac ako bežný človek. Nie, súdcovia čiže... sú bežní občania, ktorí z hodou okolností sú, sú v osobitnom postavení, pretože im bola zverená úloha rozhodovať o, o právach a povinnostiach iných, hmm. ale to z nich nerobiť nejakých nadudí. Čiže čo očakávate od tohto, tej komisie? Že k čomu no, tá zospäte? komisia, vravím, komisia, pôvodne bola zverená za týmto účelom, neskôr sa rozšírila uh, jej, uh, jej činnosť aj o ďalšie osoby, ktoré sú zmienované v tej komunikácii a uh, podstatou, podstatou uh, činnosti tej komisie na pôde súdnej rady je obstarať si vlastné poznatky podľa možností z oficiálnych zdrojov, ktoré povedú k záveru, či tí kolegovia, ktorí buď komunikovali, alebo sú zmienovaní v tej komunikácii či sa nedopustili nejakého porušenia povinnosti sudcu mm. alebo etických zlyhaní, ktoré by mali byť na. Nás... Čiže výsledkom budú návrhy dneš... na disciplinárne konanie voči nim. Za dnešnej e, právnej úpravy je to tak, že aj porušenie zásad sudcovskej etiky, takisto ako porušenie niektorých povinností sudcov, vedie k tým dis disciplinárnym konsekvenciám. Čiže... No zatiaľ je to v štádiu, e, že si majú prerušiť výkon funkcie, bola tam nejaká výzva, aj si mnohí teda prerušili výkon funkcie. Nie je to málo, politik e, odchádza z funkcie keď je škandál, nehovorím, že vždy, ale niekedy aj definitívne skončí. Pri sudcoch je tam to je ako akési také medziobdobie, že preruším si výkon funkcie, ale v zásade tam môže byť ešte relatívne dlho. Takto. Uh, Či by nemali odchádzať zkrátka hneď po takýchto podozreniach? Ono je to, uh, dalo by sa povedať, do, niekedy dosť obtiažné hľadanie toho vyváženého modelu medzi Uh, Dalo by sa povedať budovaním, budovaním toho, toho systému ako úplne transparentného, otvoreného a podľa možnosti nezaťaženého žiadnymi pochybnosťami toho druhu. Na jednej strane. A na druhej strane e, princípmi, ako sú prezumcia neviny, potreba e, preukázania všetkých týchto skutočností a vyvodenia z toho príslušných dôsledkov až potom, keď budú preukázané. Aby sa samozrejme niekomu... Politici nevdyšilo. odstupujú a na žiadnu prezumciu neviny sa nehladí. Áno, to je pravda, to je pravda, ja uznávam. Ale ja hovorím o tom, že... A majú, proste... majú možnosť sa očistiť toto, a potom áno. sa vrátiť. Toto je práve nastavené preto tak, lebo jednoducho e, ten, e, aj to súdenie a najmä, pokiaľ ide o trestnoprávne, je založené práve na tom princípe prezumcie neviny. To znamená, že uh -huh. musí byť uh, zákonom ustanoveným spôsobom preukázaná vina. V opačnom prípade sa dovtedy ľadí na niekoho ako na nevinného. A v tomto prípade my sme zvažovali aj, aj reálne možnosti. Pretože ide o to, že u množstva tých kolegov, ktorí sú za zaťažení týmto problémom, uh, to vyzerá, že nie sú nie sú dané podmienky na to, aby sa dalo usudzovať priamo, že je tu nejaký e, uchopiteľný etický prešlap alebo nejaké porušenie povinnosti súdcu, pretože keď sú napríklad tam zmienení a sú tam nejaké len podozrenia, preto sme ju volili vlastne tú cestu, že aby sa odstránili tie pochybnosti a aby sa započalo s tou cestou budovania alebo opätovného budovania nejakej vyššej dôvery verejnosti v justíciu, tak sú žiaduce aj tieto kroky, ktoré možno nie sú celkom štandardné, ale ktoré sú závislé na iniciatíve tých samotných kolegov, ktorých sa to týka. Pretože, ako hovorím, hovoríte, áno, no, je tá sa... požiadavka na prerušenie výkonu funkcie sudcu, ktorá je vlastne niečím, čo musí vzísť z iniciatívy toho samotného sudcu. Tam je rozdiel napríklad od toho, No oni sa krútia, nechodia na komisiu, ospravedlňujú sa, písomne sa chcú vyjadriť. V zásade sa vám mnohí aj vyhýbajú a naťahujú celý proces. To nevylučujem, že, no. že môže tam za tým byť aj takáto taktika. Komisia, komisia má istý nejaký, nechcem povedať manuál, ale proste ako teda no. zvolený postup, ako, ako v takýchto prípadoch postupovať. No, Vyzerá ako keby ťahali okay. čas, ako dopadnú voľby, kým to vyšúhne a tak odporu. ďalej. Aké odporúčania? No, mm, som presvedčený, že toto je tak závažný problém, že ten asi nevyšumí a hlavne, hlavne z pohľadu tej dôvery verejnosti v justíciu môže byť absolútne zničujúci. Čiže podľa môjho názoru tieto kroky treba robiť. A tam samozrejme je tá možnosť, že v prvom rade sa dáva priestor tým kolegom, aby z vlastnej iniciatívy urobili to, čo im zákonná úprava umožňuje. A keď nie a budú tam zistenia, ktoré budú nasvedčovať tomu, že že sa niečo dopustili, tak je možné voči ním postupovať aj disciplinárne vrátanie tých možností. veľkým problémom sú majetkové priznania aj súdcov už dlhé roky. Keď si to čítate, oni sú pomerne nekonkrétne, bez zube. K nebiť médií, ako to zjednoduším, tak dodnes nevieme o tom, že Monika Jankovská býva v byte, ktoré sú napísané na, na jej synov, že tam má právo do životného užívania, že dostala 100 tisíc eur. Dá, že David Lindner má obrovský luxusný dom v Rakúsku, že má, užíva niekoľko aut a tak ďalej a tak ďalej. Do, doteraz ako keby sa to neriešilo, ak áno, tak veľmi, tak ako, že neviedlo to k žiadnemu výsledku. Prečo to tak je? Že prečo sa to doteraz Nevedelo sa to o tých sudcov, alebo sa to nedôsledne skúmalo? A ako to chcete robiť, aby to bolo naozaj efektívne? Uh, tak táto otázka už ako do istej miery, keďže ja pomaly v súdnej rade končím, nie je asi zrejme len na mňa, ale ako nie je súdna rada samozrejme jediným orgánom, ktorý mu príležitosť toto vyhodnocovať, ale primárne ona. Áno, sudcovia všetci podávajú majetkové priznania a sú, priznajme si, v porovnaní s inými ústavnými činiteľmi relatívne podrobné. Samozrejme, možno no, o tom viac. Pri Lindnerovi sme si všimli, že nie. nikto e, hovorím, nevedel, že má dom v Rakúsku, bola tam tom, nejaká sú... suma. Hovorím o tom, že sú podrobné, relatívne podrobné, preto no. som použil to, ten výraz, že relatívne, pretože no. uh, hovorím o porovnaní s inými ústavnými činiteľmi, no. kde tá úprava je taká, že sú ďaleko horšie. Verte mi, pretože ja ako člen súdnej rady podávam aj uh, majet, tzv. majetkové priznanie Národnej rade Slovenskej republiky, keďže tam sa... Uh, vymenovaní ústavní musia a tieto sú ešte zjednodušenejšie, čiže v nich sa dočítate ešte menej. Druhá vec je, že či umným vyplňaním, alebo povedzme nie až nenáležitou, alebo bol by sa povedať benevolentnou, kontrolou tých majetkových priznaní nie je možné dospieť k výsledku, že skutočne sa nič nezistí. To je samozrejme ale problém už uplatňovania alebo aplikácie tej konkrétnej úpravy. Ja viem toľko, že každoročne samozrejme na súdnej rade funguje komisia, ktorá spracúva alebo teda nejakým spôsobom analizuje tie majetkové priznania. Viem, že smerujú voči sudcom, u ktorých sa zistia nejaké pochybnosti alebo nejaký priveľký... Väčšinou na to prídu médiá. No, Áno, fakt. je pravda, ale ja zase mám z vlastnej skúsenosti, mám vedomosť o tom, že určité percento sudcov je vyzývaných a je konfrontovaných s tým, že sú tam nejaké pohyby v tých majetkových priznaniach, ktoré je žiaduce vysvetliť, doložiť, proste nejakým spôsobom to riešiť. Je na druhej strane pravdou, že nechcem povedať, že tá úprava je bez zuba, alebo je nenáležite uplatňovaná. Ale zatiaľ som sa ešte nestretol s jediným prípadom sudcu, ktorý by bol braný disciplinárne na zodpovednosť v tomto smere. To znamená, je tam osobitná skutková podstata disciplinárneho previnenia, kde sa... Ani hovorí, jeden že sudca ešte pozivom. za svoje majetkové pomery nebol stíhaný disciplinárne? Uh, neviem o tom, že by bol, lebo to je vravím osobitná skutková podstava. No to je tá absurdnosť celého systému, lebo na tom papieri sa dá skryť všetko, ale keď sa pozrite na životný to štýl so Moniky Jankovej, presne tak, Davida Lindnera, ako chodia oblečení, ako si žijú, evidentne nadpomery, tak je zjavné, že to nejak, nejakým spôsobom nesedí s tým papierom a vy ste mi aj dokonca povedali, že poznám dosť prípadov, čo vyvolávajú pochybnosti, všetci v justícii vieme, koľko sa dá z našich príjmov ušetriť. Ano, a napriek to je... tomu nebol žiaden sudca, aspoň vy o tom neviete, disciplinárne stíhanie za nesúlad príjmov a majetkových. No ja pln. o tom neviem práve preto, lebo... Uh, no, to je to absurdné. Tých, o tom. Ako, je no. pravdou, že to disciplinárne súdnictvo je stále ešte je otázka, ktorá nie je príliš transparentná smerom na vonok. <coughs> My dostávame ako členové súdnej rady a isté výkazy, ale z nich sa nedozviete samozrejme konkrétne, konkrétne skutočnosti. Takže ale viem, viem o tom, že na druhej strane treba priznať, že tá skutková podstata, pokiaľ sa nemýlim o tom o nesúlade príjmov, alebo tak nie je súčasťou toho zákona o sudcoch úplne od začiatku, Čiže, ale ne, netvrdím ani tým, mm. že je až tak relatívne nová, aby už medzičasom nemohlo dôjsť k takémuto postihu, ale ja osobne o žiadnom takom neviem. Zrejme pozorne sledujete prípad vyšetrovania vraždy Jana Kuciaka Martiny Kušnirové Bola podaná v tejto veci obžaloba. Aj sa veľa písalo, že v zásade dôkazy voči Marianovi Kočnerovi aj ostatným sú len nepriame. Nepriame, že tam sa zachytáva nejaká komunikácia, ktorá sa spárovala, sú tam nejaké svedectva, nejaké výbery z banky, ale priamo neusvedčuje konkrétne Mariana Kočnera nič, že je to naozaj séria nepriamých dôkazov. Bude to podľa vás stačiť? Obzvlášť prípadov, ako je vražda? Mm, takto. Mne, nevidím do, do mysle konkrétneho súdcu, ktorý tú vec bude rozhodovať. Kože, ako rozhodujú súdy? A možno v zásade sa, zásade sa mi neprislúcha vyjadrovať, dokonca to mám zo zákona zakázané, vyjadrovať sa ku konkrétnym právoplatne neskončeným veciam. Môžeme sa baviť skutočne len vo všeobecnej rovine. Vo všeobecnej rovine môžem povedať toľko, že je možné vystavať rozhodnutie v neprospech niekoho, aj na základe série len nepriamých dôkazov, to samozrejme procesná teória dokazovania nevylučuje. Aj pri vražde? Uh, ja nie som trestný sudca, mm. ja som civilný sudca a práve preto si v tomto smere netrúfam netrúfam hodnotiť a ani e, nepoznám e, rozhodovaciu prax v tom smere, aby som vedel, vedel povedať, či sa to niekedy v minulosti stalo, či to, či to je štandardné a či, či tá ďalšia to vedie cesta. Na druhej strane ale treba povedať, že tá reťaz nepriamých dôkazov je, je akceptovaným, ako v tej procesnej teórii je akceptovaným spôsobom dokázania určitých skutočností. Samozrejme za podmienky, že ide o tú nepretrhnutú reťaz. Zároveň je tu istý precedens, kedy tu máme dôkaz v podobe komunikácie Mariana Kočnera cez aplikáciu Trema čo je trošku iná situácia, ako keď súd dá súhlas na odposlu konkrétneho páchateľa, potom sa to na súde na predloží ako dôkaz. Tu je to opačne a dodatočne sa ako keby overujú veci z tej trémy. Ako by ste vy postupovali v tomto prípade? Uznali by ste to ako dôkaz? Zase je to hypotetická otázka, keďže ja trestným súdcom nie som len s dostatkom skúseností, čiže a mal by som sa tu vyjadrovať ku konkrétnej veci, ale v zásade vo všeobecnosti možno povedať, že za dôkaz môže slúžiť všetko, čo je získané, získané zákonným spôsobom. Ten výpočet dôkazov, či už v trestnom poriadku alebo v civilnom sporovom poriadku, je len príkladmi, to znamená, tam sú uvedené najčastejšie dôkazy, ktoré prichádzajú do úvahy alebo ktoré si zákonodarca vedel predstaviť. Dnes sme konfrontovaní so situáciou, keď sú tu nové technológie, nové, hmm. nové spôsoby komunikácie tak, na ktoré prednedávno možno ešte sa ani nejakým spôsobom pomyslieť nedalo. Takže, takže neviem, neviem vylúčiť, že by sa to dalo. A myslím si, že pokiaľ ten dôkaz vie vie nejaké skutočnosti objasniť a prípadne aj v spojitosti s inými dôkazmi sa vie vytvoriť nejaká tá reťaz, ako hovoríme. Nevidím dôvod, prečo by nemal byť použitý, ale to je samozrejme len vo všeobecnej rovine. Museli by sa posúdiť tie, tie skutočnosti. Marian Kočner čelí obžalobe a súdnemu procesu v kauze zvenky. Onedlho zrejme začne súdny proces v prípade spomínanej vraždy. Pomôžu tieto procesy k zlepšeniu imidžu slovenskej justície vo očiach verejnosti? Lebo sú aj veľmi podrobne sledované. To je, to je otázka, ktorá si presahuje rámec, ktorý ešte máme k dispozícii v tejto relácii. Ale ja si myslím, že to je práve širší problém, lebo to nesúvisí len s obrazom justície. Totiž, keď ide o tzv. trestné procesy, tak do nej... No, spravodlivosti ako takej. Áno. Ale roz... cítite, rozumiem. že je to výzva Áno, a je že to, to je tak istý zlomový bod. Nepochybne. Nepochybne je to výzva. Na druhej strane treba samozrejme povedať, že aj ten, kto je mediálne už viac, viac menej usvedčený z určitej protiprávnej činnosti, alebo tak má právo na spravodlivý proces, do toho procesu samozrejme vstupujú, v tomto prípade, keď ide o trestný proces, všetky orgány činné v trestnom konaní. Čiže vlastne každý z nich má svoj diel zodpovednosti za to, aby sa cieľ, cieľ toho konania naplnil. To znamená počnúť s policajtami, prokurátormi až nakoniec po súd, ktorý má uh, preukázať tú vinu alebo, alebo pri, v prípade nepreukázania oslobodiť spod obžaloby. Ale samozrejme, som presvedčený, že procesy ako, ako je tento sú najmä verejnosťou veľmi pozorne sledované, zásadným spôsobom ovplyvňujú tú verejnú mienku a podpisujú sa na obraze všetkých tých orgánov, ktoré na tom participujú. To znamená zase políciou počnúť cez prokuratúru až, až po súdy končia. My sme hovorili pred dvoma rokmi, že v justícii bola dlho doba temná, ktorú vystriedala apatia a to, o čom sme hovorili. Ako zmenila súdcov a tú atmosféru tú vražda Jana a Martina, a následné protesty za slušné Slovensko? Odrazilo sa to nejako? Čo nás čaká? Aká doba? Ja si myslím, že tá doba... Uh... Ja, ja zvyknem byť ako ten opatrný, ale predsa len optimista, alebo tak. takže verím tomu, že, že keďže, ako ste to zrekapitulovali, ideme od tej doby temna k nejakej tej apatii, tá apatia nie je síce z môjho pohľadu dobrá pre, pre nejaké ďalšie aktivity, ale stále ako ju považujem za niečo možno lepšie ako tá doba temná alebo, alebo nieko, niečo, keď sa ľudia dokonca aktívne stavajú na podporu toho zla. Takže ja som opatrný, ale predsa len optimista. Navyše si myslím, že tá vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej je tak hraničným, hraničným momentom v, v našej histórii, a tak, ktorý, ktorý zásadným spôsobom pohol aj tou verejnou mienkou, aj náhľadom ľudí na tieto veci. Dokonca som presvedčený, že ľudia ďaleko viac začali sa zaujímať o to verejné dianie práve preto, lebo si uvedomili, že, že sa prišlo na niečo, čo ohrozuje samotnú podstatu tohto štátu, ktorý má v ústave napísané, že je demokratický a právny. Takže, takže ja som optimista a verím tomu, že, že ten trend bude, aj keď možno, možno bude pozvolný a bude bolestivý, ale, ale má, má šancu spieť k nejakému progresu. Ja vám ďakujem za rozhovor a držím palce v boji za spravodlivú, férovú, transparentnú, bezkorupčnú justíciu. Ďakujem pekne. Ešte príjemný deň.